Sirius, my manager just played the Asrachki. Moment. Padli celkom dosť do vetráku. To piče. Kurva. Ako celkom sa to tu rozkľudilo, nie že nie. Malo to z jednej strany granát, z druhej strany. Mám pocit, že nejaký skôr vysignal proste šťastie. A nech si, sa mu nechci ísť hrobárovi na lopa... Ja som vždycky úplne v tom z GTA 5, že proste keď podržím shift, tak ja idem automaticky skrytu, lenže ja potrebujem stlačiť zase CTRL. Áno, táto pasáž bude celkom dosť veľký masaker. Ok, sa to tam... Áááá, aj celý čas lekárnička. Počkaj, to mi nehovorte, že tu nikto nemal Tomáša. Kurva, ja skôr, že som niekoho trafil, ale bohužiaľ nie. Či jasnočne som niekoho trafil? Dobre, hlavne nech mi sem nehodí granát a budeme všetci šťastní. Pauli, je pekné, že mi furt hovoríš pozor, ale neviem na čo... Áááá, dobre, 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 už viem na čo mám dávať pozor. Nejakého skurvy si nás v brokovni sú. OK, plán je nasledovný. Ktorý sa skladá z niekoľkých bodov, bod číslo 1. Dávať pozor na skurvené molotovy, ktoré po mne hážu. Bod číslo 2. Mohol by som asi... pozerať sa skáďal strieľajú a fakt tie molotovy, na to musím dávať pozor, lebo... Pokiaľ dobre trafia po mne molotov, tak som v hajzli. Au, do piče. Celkom solidne ma trafil, ale našťastie aj na klasickú obťažnosť sa mi trochu doplnia životy. Ako nebudem klamať, ale tento run vyzerá celkom nádejne. Nerad to hovorím, ale moja pištoľ ma začína trochu zlyť. Začína trochu zlyhávať, aj keď mám pocit, že skôr môj aim začína zlyhávať. To je skôr to, čo je celkom v piči. Počkaj, musím to trochu stišiť, lebo si nepočujem vlastného slova. Prečo mám pocit, že Pauli a Sam sú mi úplne k piči? Pokiaľ ma niekto z nich molotov, tak som celkom nasratý. No tak. Potrebujem sejvíček, ten sladký sejvíček, ktorý mi oznámi, že som to dokázal. A je tu posledný, ale pokiaľ ma... Ma ten prekvapí s molotovom, tak som v piči. Dobre, to je náš. A tam je ich. A v tej tme vidím absolútnu piču skoro. Počkaj, moment, moment.
A stačilo mi nastaviť IAS naplno, aby som niečo videl trochu viac. Dobre, posledné dva náboje do mojej kúzelnej zlatej pištole. Ja na to hovorím, ale mám pocit, že ten skurvy by si mi proste neskapil len to. Toto bolo riskantné, toto bolo riskantné. Kuky kuk. Ani piče. Môžeš vystrčiť tú svoju skurvenú palicu. No a ja trochu sa zlepšiť v aime. Kukuč. Výborne, zvuk zase sa seká, čo nie je úplne dobré. Počkaj, vážne, keď som prebil Tomáš, tak sa mi nedali preč tie náboje, vážne. Vy tady zůstaňte a hlídejte nám záda. Sejměte každýho, kdo se přiblíží na 100 metrů. Kromě nás. Kromě nás. Samozřejmě. Jen vydrž, doběhnu pro auťák a hodíme tě k doktorovi. Hlavně klid, Samé, to zvládneš. Tome, zůstaň tu s ním. Hned jsem zpátky, bude to vteřina. Do prdele. To bude dobré, Samé. Přežili jsme horší věci. Jo. To rozhodně. A teraz přichází jedna z nejpřipíčenějších... ...části této hry. Dobré, čo bude lepší možnost? Tomáš alebo pištol? Barel. Tebe sa to povie. Lenže za chvíľu tí kokoti pôjdu na mňa zo všetkých skurvených svetových strán, dokonca možno aj zozad... Jak tady? Ja si tu pripadám ako v misii The Job v GTA Vice City, kde povedal ten ríšavý kokot, že to bude kryť a potom to dojebal. OK, sám. Čo je to za voice acting? Mám pocit, že to nebude náš jediný problém. A potrebujem si rýchlo zobrať lekárničku zatiaľ, kým tu nie sú. A pokiaľ toto dá na prvý pokus, tak ja som majster.
čo sa mi pravdepodobne nepodarí, ale... Santi, máš asi veľmi dobre periférne videnie. Do piče! A tak... Počkaj, dá sa vlastne strieľať skrytu, alebo to by som chcel až moc Mafie definitívnej edície GTAčku. Ako hej, možno tu je strieľanie na blind. I guess. Do... to je super. Dobrá správa. Ide to do tej druhej pasáže, kde prichádzajú policajti. Zlá správa. Životy mám v piči a lekárnička je dole. Výsledok. Som v piči. Počkaj, mne vlastne dal lekárničku ešte raz aj sem, čiže... krytie tuto neprichádza do úvahy, že? I guess. Ako toto nebol zlý začiatok? Je to riskantné, ale keby som vyskúšal proste iba tou pištolkou. Výborne! Ďakujem sa, a vieš o tom, že ja som mŕtvý a ty pôjdeš potom za mnou. Niečo ako v prvej misii nabídka, ktorá sa neodmýta. Mal si umrieť ako niektorí nešťastníci na hajzli, čiže to máš celkom podľa mňa dobré. Lenže dúfam, že tá bomba nejde po mne, aj keď podľa mňa ohnivá bomba hovoril na to, že som tú ohnivú bombu hodil po ňa. No ale kde je skurvený Pauli, by ma zaujímalo. Sám ako nechcem byť k tebe zlý, ale chováš sa ako Sara z Mafia City of Lost Heaven v misii Sara. Iba že tuto je Sara viac obidva začínate na a Sara je tu viac Savage. Ako tohto by som si skoro nevšimol, not gonna lie. OK, hneď sa ti venujem. A čo si myslíš, že som nejaká skurvená sestrička alebo doktorka, ktorá ti podá prvú pomoc? A tak OK, ukludníme ťa. Kozy piča riť, alebo Čivuška zase to hovorí dvojsekundový Maťo a ja nemám piču a ani kozy. Aha, už viem prečo je to celkom ťažká misia. A postrieľať policajtov ešte je skurvených mafiánov predtým. No, tak to je celkom dosť piču. Nebudeš mi veriť, ale viem o tom. Zabili Kennyho. Kamo, mám to všetko pod kontrolou, pár sekúnd neskôr, pravdepodobne ma niekto dojebe, ale...
zajebalo. Sme safe? Jo! Ako hejtlo mi to zabrať, čakal som, že mi to bude trvať trochu dlhšie, ale máme to. Pane bože, Tony a Donnie taky? Jo. To je kurva masakr. Co sám? Je na tom furt stejně. Dojdu pro něj. Ty zatím hlídej. Kurva, já někdy fakt tyto hry nemůžem hrávat, lebo mi stupně těba, dostane mi infarkt. Pojedeme domů. Potřebuju doktora Pauli. Nekecej, Same. Hlavně mi tu nebreč. Dobrý, dobrý. Však si dáme zase do kouby, bude to dobrý. Jasně. To má posera. Pauli, máme společnost. Tak jo, naskoč. Ako he, ty to trochu útom, že to nie je ako v GTA 5, že si môžem vybrať. Že či chcem hrať za Pauliho alebo za Toma, aby som si vybral, či chcem šoferovať alebo strieľať. Až budú za náma, Tome! Pošli je do prdele! Hlavne je nenech předjet! Ok, schválne, čiže mám nekonečné nábojov ako... Čiže počkaj, vlastne v definitívnej, v normálnej edícii som nemal nekonečné nábojov, aspoň myslím. V pohode hrám hru Road Rage, kde mám proste kde mám takéto pasáže každý level, čiže by to nemal byť pre mňa problém. Výborne, a ja tiež, lebo si ste skurvené blesky a až vidím absolútne hovno. Ten skurvený nakladiak, skrátka... No, je veľký. Sorry chlapci, ale podľa Pauliho vás mám poslať proste do prdele, tak čo keby ste išli do prdele? Do prdele nie pred nás. Výborne. Mám pocit, že sme asi v piči. Aha, ja skúšam to dalo kasenu toho, ako som to dojebal. Výborne! Výborne, Sam je mŕtvý, Pauli je mŕtvý, nech píči všetci. Narafali sme. Tvúj nakladiek je zničený. OK, táto pasáž je trochu ťažšia. Dobre, mne si piču. Táto pasáž nie je trochu ťažšia, toto je ťažké ako hovado do piče. Čo nemám proste zabíjať iba tých kokotov, ktorí trčia? Do piče. Dobre, táto pasáž je oveľa ťažšia ako v pôvodnej verzii, tak nie kvôli tomu, že to hrám na klasičku, ale... Počkaj, nefunguje to, že im budem proste strieľať takto do motora a oni vybuchnú. A som rád, že mi seká audio do pit. To je v piči, ešte keď si zoberiem, že po nás pôjde ten obrý modrý policajný nákladák.
kolene! A kraksa se nám rozpadá! A jsou tady další! Vezdravy se blíží další průstřel! A do hajzlu! Blížej se! Dobrou šmejde! Máme to, lenže s toľkýmito životmi na modrý nákladiak sa môžeme asi aj posrať. Dobre, na minimape vidíme ďalších modrých kokotov. A je to v hajzli. Povedz mi niečo, čo neviem. To sú čo, nejakí policajti s nepriestrelnými vestami, alebo čo? Kámo! Ja do tých skurvených policajtov strieľam a proste tí policajti nie a nie skapa, čo to do piče je? Ja mám pocit, že k misii Onerta sa dneska asi nedostaneme. Maximálne, keby som spravil hodinovú epizódu. Mám pocit, že buď zabijú mňa, alebo rozstrieľajú nakladák. Dobre, ešte nerozpadá, máme polku HPčok, čiže sme v pohode čiastočne. Á, dobre, skript nás zachránil. Aspoň myslím. Výborne, mohol si ísť na závody. A teraz prichádza najväčšia skurvy Syndesovej misie. Ja mám pocit, že jedno, že či... Je nakladiak zničený, alebo my sme zničení, lebo toto bude celkom dosť hardcore z dôvodu... Oho, lebo hrám na klasicku. Je, konečne mi napísalo, zomrel si miesto, tvoj nákladiak bol zničený. Dá sa to počítať ako progres, I guess. Cíle, začali im ten kulomet. Prečo mám pocit, že skôr skapem ja, ako to, že nám rozstrieľajú ten nákladiak? A to, že sa nám ešte doplnia životy, čiastočne. Mal by som asi viac sa sústrediť na taktiku typu... Počkám, kým prebijem, zatiaľ čo si sa nám rozstrieľavajú celý skurvený nákladák.
mám pocit, že to kričí na tej korbe mi je úplne zbytočné. Toto nie je žiadna lekárnička proste. Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet! Teď, sestřel ten kulomet! Střílej, dokud máme aspoň šanci! Teď dobíjej! Ani hovno proste. Ako to, že mám nejakú šancu im zostrieť gulomet je jedna vec, ale keby aspoň tie skurvené blesky ma stále sústavne neoslepovali. Ako hej, väčšinou smrť bolí, pokiaľ nezomrieš prirodzenou smrťou. Toto bude Auschwitz. Že by? Proste ako chcú kurva salvu do seba? Ja som doslova vystrieľal do nich dva zásobníky z Tomáša a stále nič. OK, nebudeme to brať na ľahkú váhu, že budeme strieľať ako bez mňa. Teď to má. Ale to, že na jednu salvu nám rozstrelajú skoro celý nákladiak, tak to proste to nerieši nikto. For the fuck's sake. Až přestanou střílet, sestřelím ten kulomet! Střílej, dokud máme aspoň šanci! Teď dobíjej! Střílej! Dělej! Zaraz mu tu střelbu! Ja strieľam do ňoho, keď strieľajú po mne, strieľam po nich, keď nestrieľajú, prebíjať tom proste nestíha, je to proste v piči. Kamo, ako funguje ten gulomet, mi prosím vysvetlite. Ja neviem, ako vlastne to auto vyzerá v tom blesku, že čo mám vlastne triafať. Počkaj, nemajú vlastne vedľa toho gulometu menšie gulomety? Kamo, to proste nejde! Ja môžem proste do nich strieľať a im to nič proste dokopy nespraví. A drž hubu s tým tvojim, prestanú strieľať, lebo to nemá význam. Robím podľa mňa niečo úplne na kokot. Po pol skurvenej hodine som dal túto skurvenú pasáž priebanú. Nice. Jej, ďakujem za tvoju ochotnú radu. O čo sa snažím? Však smažím! Toto bolo oveľa ťažšie ako skurvený závod na klasickú pri mne.
Tak jsme tady, Tome. Vytáhni sama ven, já jdu vzbudit doktora. Same. Zvládli jsme to. Už jsme u doktora. Tak to už máš u mě po třetí. Pauli, co tu děláte takhle? Dobrý večer, mrzí mě, že vás budím, ale měli jsme malou nehodu. Máme tu zraněnýho. Tak ho vemte dovnitř. Dobře, díky. Tak fajn, já zůstanu se samým. Ty odvez ten nákladňák a pak to zavu. Počkáme. Dobře, teď už je to na doktorovi. Nemá cenu, aby jsme se do toho srali oba. Jen běž, Tome. Budu v pohodě. Jo. Tak fajn. Tome? Dneska jsi byl dobrý. Děkuji. Keďže táto misia mi robila problém, tak sa bojím vedieť, čo nasleduje ďalej. Jo, pič. Prečo toto auto ide, ako keby sa mu chcelo ísť do roboty? Cez víkend? Alebo niekomu dobrovoľne do školy, keď tam nemusí ísť. Inak hej, milujem nočnú krajinku hociakej hry až doslova aj keď som vonku, tak milujem noč, keď idem von po tme, tak milujem proste tú tmavú krajinku, v ktorej bývam už niekoľko rokov. Čepi. Inak hej, mohol by som navštíviť niekedy, pokiaľ to možné, Lukasa Bertoneho, lebo chcem vedieť, že ako tu fungujú tie misie. Ako pravdepodobne takisto, ale cutscény budú trochu pozmenené. Takže ako je to ešte ďaleko? Sorry, ja to radšej skipnem. Edmondové veci, hardware, rastliny a semienka. Ja vlastne som chcel splniť ten achievement. To nebol ten achievement. Ja ma vlastne videl. Počka, on sa išiel obesiť, alebo čo? Padáme. Jebeme na to, ideme k Sáre. Sára, tých policajtov si nevšímaj. Práce.
Dobře. Za prvé, achievement odemčen příbuzní z Kanady. Za druhé, já jsem viděl úplně wholesome moment, kde nějaký streamer prostě slovenský to hrál a on taky, že on byl úplně chladný, že vezmi si mě. Jak bych to mal spravit, tak to robím takto a prostě on před něj klakol s prstěňou, že sebereš si má. A ona se ho opýtala, jebe ti? Ale hej, povedala ano a bylo to úplně wholesome, úplně super to bylo. Ale hej, další misie hotová, pozrieme si ka scénu Omerty a pre dnešok to vypínam. Zdravím, šéf. Přišel jsem hned, jak to šlo. Posaď se, Tome. Máme tu špicla. Ne. Koho? Celou noc jsem nespal, jak jsem se na to snažil přejít. Říkal jsem si, že by to mohl být někdo, komu neplatíme slušný podíl. Člověk bez peněz, co by chtěl od Morela na nový oblek. Frank byl pryč, tak jsem zašel do trezoru pro účetní knihy, abych se podíval, kdo vydělává hodně a kdo má. A co jste zjistil? Ty knihy jsou pryč, Tome. Frank. Znám ho přes 50 let. Všechno, co mám, jsem získal s ním. A v těch knihách je zapsaný každý vydělaný dolar i každý zaplacený cent. Jestli je Frank předá federálu, mě konec. Jestli má Frank v tomhle městě k někomu úctu, jste to vy. Musí to být nějaký nedorozumění. Volám mu už od rán. Dal jsem u něj doma. Je pryč. Jeho žena i dítě. Ale proč? To nevím. Jistě měl své důvody. Možná pořád žere ta čupka. Ta, co jste chtěl utopit. Jo. Ta, co jsem pak zastřelil, když mi to nedovolil. Byl jsem pitomec, Tome. Ale záž nezáž, ty knihy musíme dostat zpět. Zmáčkni všechny naše donašeče. Zjistit, co kdo ví. Když najdeš Franka, najdeš i ty knihy. A když je nebude mít u sebe, dostane z něj, kde je najít. Potom udělej, co musíš. Vincenzo na tebe čeká s čistým vozem. Byl jsi pro mě jako můj vlastní bratr. OK, čiže ešte stíham zajsť za Vincenzom, ktorým asi už nedá zlatú pištol, keďže Vincenzo tu už na mňa čaká. Čo ma celkom bude srať, ale tak čo narobím, hej? Počkaj, plot, je to tiež nepriateľ všetkých herných postav? To zvládol preskočiť plot. Tohle musíme držet pod pokličkou, Tome. Začni u Biffa, ale nic mu neříkej. Dám ti novou čistou kár. A takovou malou specialitku, jestli chceš. Lupara. Až Frank uvidí Luparu, bude vědět. Starý způsoby fungujou. No tak si mám si zobrat toto auto. Čiže OK, toto by som to pre dnešnú celkom dosť ťažkú epizódu
na hru Mafia Definitive Edition ukončil. Ako je to skipovanie je super, ale na druhú stranu nechci sa mi natáčať hodinové video a zostrihávať to, keďže viem, že ešte že to video nie je v kope a strihol som to, ako som naháňal, no ako som strieľal to skurvené policajné obrnené vozidlo. Čiže Ninja Steel 57 ľúči a serus.